dnešnom videu, ktoré je síce nazvané veľkohubol test, ale nie je to až taký test, je to skôr nejaké také preview troch monitorov. Som dospel vlastne tak, že dlhší čas doma používam 24-palcový monitor od Philipsu. A keďže som už starší a slabší, tak som sa rozhodol, že by som mohol vyskúšať, jak je to s 27, keďže občas ich inštalujem u zákazníka, alebo dokonca s 32, čo som už tiež zo párkrát robil, ale zdalo sa mi to už uletené, takže objednal som 3 monitory, vzhľadom okolností všetky 3 boli od Philipsu, pretože Philips je, alebo teda možno stále je, relatívne zavedenou značkou a ich monitory v poslednej dobe, hlavne teda v low-ende, ale aj v iných segmentoch sú konkurenčne na tom lepšie, čo sa týka ceny. Takže v drvivú väčšinu monitorov v poslednej dobe, čo robím, je práve značky Philips, kedy si to boli hlavne BenQ monitory, sem tam nejaké Samsungy, ale v poslednej dobe teda naozaj, keď som si pozrel, čo som kupoval za posledný rok, tak drvivá väčšina bola Philipsov. A takto vyzerajú monitory vlastne, keď boli vybalené z krabice. Do testu som vlastne zaradil 3 monitory, 24-palcový, 27-palcový a 32-palcový. Musím sa priznať k malému podvodu, 24, ktorú vidíte vo videu alebo na obrázku, alebo ktorú som testoval a porovnával, je moja stará 24, nie je tá nová, ktorá išla k zákazníkovi a nechcelo sa mi ju vybalovať a znovu zabalovať. A ďalší malý zádrhel, že 32-palcový monitor, ktorý mi prišiel bohužiaľ rozbitý. Tú prasklinu je možné vidieť aj na videu. Takže hoci som ho vybalil a vyskúšal, samozrejme bol tam hrubý asi 10 cm pás čierny, takže nedal sa pozerať. Ale môžem povedať to, čo som vlastne chcel zistiť. 32-palcový monitor na bežnom pracovnom stole je nepoužiteľný, je to už príliš blízko a nepozerá sa na to moc dobre. 27 je asi pravdepodobne to maximum, samozrejme v závislosti od toho, v jakej vzdialenosti sa dívate na ten monitor. Ja som si to meral, moja vzdialenosť sa pohybuje medzi 50 až 80 cm od monitoru, takže už tá 27 je tak na hrane a mám tendenciu skôr sa odkláňať od neho, aby som videl celú obrazovku ako na tej starej 24, ale k 24 sa už nevrátim. Respektíve môžem prezradiť, vo finále som skončil s tým, že nechal som si aj 24, takže mám na stole momentálne 2 monitory, 27 aj 24, čo je možné vidieť z následujúceho videa, kde sa dajú trošku aj porovnať teda obrazy. Zaujímavé je, že starší ten panel spôsobuje vplyvom technológie, teda hlavne spôsobuje tie pásy klasické, ktoré vidieť pri točení, ktoré pri bežnom použití nie je vidieť. Treba ešte povedať, že 27 je robená IPS technológiou a 32 bol VAčkový panel. Nové 24 sú LED-kové, ale sú to stále pravdepodobne teda ten panelik. Možno by sme si mohli povedať, aký je rozdiel medzi LED-kom a IPSom, takže LED patrí takto. Nedá sa veľmi porovnávať LED a IPS, pretože IPS je technológia CD panelu a LED je len typ podsvietenia. Dokonca tieto dve technológie sa môžu kombinovať, ale budeme teda zjednodušovať trošku. LED monitory sú samozrejme modernejšie, najmodernejší typ monitorov sa dá povedať. Medzi ich hlavné výhody patrí, že majú menšiu spotrebu, nemajú taký response time, to znamená čas odozvy, ako potrebujú napríklad IPSové monitory. Tam je to okolo 10 milisekúnd, to znamená, že ultra core hráči hier nebudú chcieť IPSový monitor práve kvôli tejto časovej odozve, aj keď je to 1/100 sekundy. A ďalšia nevýhoda je 144 Hz, ktoré LED-kové dosiahnu úplne v pohode. Samozrejme, IPSové panely, hoci sú 144 Hz, tak sú relatívne drahšie.
pretože tá technológia vzhľadom na to časové oneskorenie, na ten response time je trošku drahšia. V čom vyniká naopak IPS je práve farebné podanie, takže IPSové panely uprednostňujú hlavne grafici. A ja som kedysi ešte, keď boli výrazne drahšie ako TN-kové, tak jediný, kto si kupoval IPSové monitory, boli ľudia pracujúci s grafikou. Ja za seba môžem povedať, že ja rozdiel veľmi farebný v podaní TN-kových, respektíve IPSových monitorov som nevidel. S farbami sa dá robiť totižto rôzne sa dá s nimi kúzliť už na samotnom monitore, čo si neskôr aj ukážeme. LEDka sa samozrejme ešte aj menej zahrieva, ako vieme, LEDka je studené svetlo, ktoré teda nespôsobuje odpadové teplo, respektíve LED technológia. Ak si pozrieme menu na mojom starom monitore, tak uvidíme, že toto menu bolo klasické. Nedali sa nám nastaviť nejaké veci. Klasika, jazd, kontrast, teplota farieb, jazyk. Ak si to porovnáme s menu, ktoré je už na novom monitore, na IPSovom, s IPSovým panelom od Philipsu, ktorý asi je teda o 3-4 roky novší ako môj starší, tak menu sa nám trošku zmenilo. Prvá vec, čo ma na tom celkom zaujala, ktorej sa však nechcem venovať, je posadnutosť modrými farbami, čo dnes razí kopec výrobcov ako hlavnú marketingovú stratégiu. Modrá farba je zlá, pred modrou farbou vás dokážeme chrániť, blá, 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 blá. To by bolo na samostatné video, niekedy sa možno tomu budem venovať, lebo je to taký trošku klasický marketingový odrb. Bolo by dobre, keby to niekto niekedy rozobral v nejakom videu hlbšie. Ja možno na to niekedy poviem svoj názor na to potlačanie modrej farby a podobne. Tento panel 27-čkový má možnosť zvoliť si niekoľko, by som povedal, predvybraných profilov. Easy Read je klasický profil, ktorý je určený akoby na čítanie. Je to vlastne škála čierno-biela, respektíve asi 256 odtieňov šedej. A samozrejme tým pádom sa to číta trošku ľahšie. Potom tu máme nejaký Office, nejaké foto, movie, game, economy, low blue mode, off. Nebudem napínať, skúšal som rôzne módy, skončil som samozrejme na tom poslednom, to znamená na off. Čiže žiadny smart image od výrobcu nepoužívam, pretože najprirodzenejšie mne osobne tie farby pripadali práve v tom móde, kde bolo všetko vypnuté. Samozrejme farby si viete upraviť sami, ako som povedal, teplotou RGB alebo jasom a kontrastom. Výrobcovia už nerobia tú chybu, ktorú robili kedysi, že od výroby prepalovali monitory, boli nastavené na 100% jasu alebo kontrastu. Ľudia si to nevedeli upraviť, potom ich z toho samozrejme boleli oči, takže prvú vec, čo som vždycky robil, som stlmoval jas a kontrast, keď som to inštaloval u zákazníka, čo už dnes netreba robiť, práve naopak. Dneska bývajú monitory akoby podpálené a treba obraz trošku zosítiť. Čo by som povedal na záver tohto kvázi testu? 27, oplatí sa kúpiť 27? Povedal by som, že áno, pomerne rýchlo som si na ňu zvykol, keďže mám, ako som spomínal, problémy už s očami ako starší človek. 27 pri Full HD rozlíšení samozrejme dáva o 3 palce viacej ako 24 a je to vidieť aj cítiť. Pokiaľ čumíte na monitor zo vzdialenosti 80 až 100 cm, je to úplne ideálne. A ja som využil to, že na môj stol sa LTT, ale predsa len zmestia dva monitory pri seba. Kto niekedy pracoval s dvoma monitormi, vie, že je to prudko návykové a výrazne to uľahčuje ergonómiu práce. Takže vo finále som skončil tak, že teda mám je to 27 a vedľa nej som nechal tú svoju starú 24 monitor. A takto to pravdepodobne aj zostane. Nielen, že sa na tom lepšie samozrejme strihajú videá, ale hovorím celková ergonomia práce, keď pracujete, dokážete pracovať s viacerými oknami naraz a je to super.
Na záver teda by som povedal, že LCD, teda monitor od Philipsu, ktorý je postavený na IPSe, sa mi páči, má veľmi príjemnú cenu. Bohužiaľ šlo už o dopredaj, takže nedá sa už momentálne kúpiť, ako som sa práve pozrel na sklade, ale ja som ho kupoval ešte v dopredaji za nejakých 150 eur, čo je takže nie dokonca 150 eur, ale za 120 eur necelých. To je cena už aj s daňou. Takže za 120 eur, čo v porovnaní s cenou nového 24-palcového monitora za necelú stovku, síce LED-kového, staršej generácie, tak si myslím, že sa oplatí a je super, takže odporúčam si za tú 27 priplatiť a kto skúsi 27, 24 určite nebude. To je na dnes všetko. Majte sa. Because they in love with a monster. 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 Monster. In love with a monster. In love with a monster. Yo, check it out, see now. Mama raised a man, jump and find out firsthand. Murder your clan with a diversion, that's the plan. Mama raised a man, jump and find out firsthand. Murder your clan with a diversion, that's the plan. I can't understand why you trying to come up with lies by the way you react. Maybe it's to hide the fact that when you rap, you got us attracting in a vibe by two.